Čaute, takže dnes mám pre vás slúbený test bicykla White T130S. Toto je víťaz v kategórii Trail. Je to najlepší bicykel za rok 2016 podľa viacerých testov. Prečo vlastne tento bicykel vyhral túto súťaž, respektíve prečo každý ho tak ospevuje a oceňuje, tak asi to bude predovšetkým kvôli rámu, pretože naozaj ten rám je veľmi výnimočný, je vidno na ňom, že sa na ňom vyhrali, že nie je to len zadali sme niečo do Tajvanu, vyrobte nám, pošlite nám rám, rýchlo na tom zbúchame bajky a zarobíme veľa peňazí. Tu je naozaj vidieť, že vo Vajte sa s tým vyhrali a je tu strašne veľa vecí, ktoré na iných bajkoch či už chýbajú, alebo sú není dotiahnuté až do takého levelu, ako je to tu. Môžeme začať teda tou geometriou. Toto je veľkosť L. A môžete si všimnúť, že top tube a reach je veľmi veľkorysý v tomto prípade. Takisto aj hlavový uhol na trail bike 67 stupňov je veľmi dobrá hodnota. To len potvrdzuje to zameranie toho bajku, že nie je to úplne len čisto trailový bike, je to taký trail enduro bike, čiže tento bike kľudne zvládne aj nejaké enduro závody bez nejakých veľkých problémov a absolútne by som sa nám spoľahol v hociakom závode, kde nie sú nejaké obrovské skoky alebo niečo, kde už by nás teda potom trošku limitoval ten zdvih, ktorý už z názvu ste asi usúdili, že je 130 mm. Veľmi sa mi páči mechanizmus, ktorý vám upína sedlovku, čiže sedlová trúbka nie je narezaná, nie je tu ten mechanizmus, ako to poznáme z iných bajkov, že sa stiahuje vrch tej sedlovky. Tu sa stiahuje vlastne vnútri, je taký valček, ktorý vlastne tým, ako priťahujeme, tak sa vysúva a stiahuje vlastne nám tú sedlovku. Na vrchu máme potom gumovú krytku, ktorá to celé tesní, čiže nemôže sa stať, že tade to nám tam natečie voda alebo niečo. Tým pádom aj stredové zloženie je ušetrené od nejakého plávania vo vode sústavného alebo niečo také. Páči sa mi aj, že pri každej jednej skrútke, a to môžeme o všetkých hovoriť, je napísané aj uťahovací moment. Tu je zase vidno, že s týmto bajkom to niekto myslel vážne a chce, aby vlastne aj keď užívateľ doma si servisuje svoj bike, tak by si vedel presne dotiahnuť ktorékoľvek ložisko, ktorýkoľvek šrobík a nemusel to nejak zdlhavo hľadať. To vidíte na bajkoch, ktoré už sú vyššieho levelu, že toto používajú. Na mojom scrolle tieto hodnoty nie sú a je ťažko k ním sa dostať. Už som to skúšal aj cez importéra, aj cez výrobcu, aj cez neviem koho. Každý mi povedal iné číslo, takže je dobre, keď to máte na rame. Ďalšia taká vec, ktorá je úplne že geniálna, sú tieto zapúzdrené ložiska, ktoré sú úplne uzavreté, čiže k ním sa nemôže dostať voda zo žiadného smeru. Tieto čierne čapičky sa dajú odšrobovať a pod nimi vlastne potom ďalšia skrútka, ktorá drží už konkrétne to ložisko a celé toto ako keby je uzavreté vo vazeline, čiže aj keby tam nejakým zázrakom cez tú krytku našrobovanú prešla voda, tak je tam toľko vazeliny, že tam nemôže nič urobiť. Čiže to je perfektná vec. Takisto aj vzadu, aj dole sú tie ložiska schované, čiže nikde nevidieť ložisko, že by bolo nejak vystavené vplyvom počasia, alebo či už keď umývate, alebo čo. White ponúka doživotnú záruku na ložiska, čiže dajme tomu, že sa niečo stane, aj keď neviem teda ako, a že by sa vám to ložisko nejak seklo, alebo čo, tak White vám to ložisko pošle nové alebo vám to vymenia a máte zase bike ako nový. Ďalšia taká vec, čo je úplne že geniálna na tomto bajku, je šírka hlavného bodu otáčania, čiže toho pivotu, túto dole pri stredovom zložení. 93 mm je celá šírka tej zadnej stavby. Výsledok toho je, že vlastne ten bicykel sa vôbec nekrúti, tá zadná stavba je v podstate úplne ako keby na hardtaili, keby nechodila hore-dole, tak ten pohyb do strany je úplne že minimálny. Tam už je to potom len o pohybe toho materiálu, ale tak to už sa nedá zamedziť, nejaký flex tej hliníkovej stavby určite je.
a cítiť to hlavne, keď idete na traily a potrebujete sa oprieť do toho bajku, do nejakej točky, tak skvelé, oprete sa, úplne vás to vystrelí dopredu. White ponúka bicykle už ako single chain ring, tam to majú aj napísané, čiže nedá sa tu dať prešmýkač, neviem, asi mi ani není treba, ja som zvyknutý na jednoprevodníky a dvojprevodníky, už by som asi ani nechcel. A zase máme tu GX-ko, čo je asi moje najobľúbenejšie radenie a celý pohon, aké existuje. Dokonca by som povedal, že už to predčilo aj Shimano, čiže upúšťam pri radení od Shimana a začínam mať najradšej GX-ko, lebo naozaj to GX-ko už som mal asi na troch bajkoch a na troch bajkoch ide úplne jak obrázok, čiže je to úplne perfektné, všetko kliká tak, ako má, žiadne zaváhanie. Reťaz takisto nemláti, čiže nejaká spojka so Shimana mi chýbať nebude. Tieto sramácké nové preadzovačky majú tiež určitý systém, ktorý tlmí ten pohyb tej reťaze, čiže je to v pohode. Na tomto bicykli máme teda komplet GX-ko, od radenia cez kľúky, cez prevodník, kazetu a prehadzovačku. Ďalej sa mi páči, a to by som asi povedal každému výrobcovi bajkov, že Pressfit je hovadina a treba nechať šrobovací stred. Je to jednak ľahko servisovateľné a na druhej strane to tak neškrípe a má to dlhšiu tú životnosť, pokiaľ to začne škrípať. Ďalšia vec, čo je mega geniálna a čudujem sa, že s tým neprišiel každý výrobca, keď nie už viacero, je, že vlastne na zadnej stavbe máme vložky, do ktorých sa šrobuje trmeň brzdového prasaťa. Čiže keď sa vám stane, že sa vám, ja neviem, strhne závit, alebo už čokoľvek sa stane, hej, zle nasadíte skrutku a doriete ten závit, tak sa vymení jednoducho len tá vložka, ktorá tam je, a máte zase. Čiže je to nejaká určitá ochrana rámu pred tým, aby sa nejak nepoškodil, a potom v najhoršom prípade meniť zadnú stavbu, tak to už by bola tragédia. Z takej tej základnej výbavy Monarch, RT, Yari, to už sú také klasické veci, Reverb, to má každý výrobca. White používa vlastný kokpit, čiže má vlastný predstavec, vlastné rajdy. Používa taktiež vlastné kolesa, to asi si vyrábajú sami, ale tak tam niečo vytknúť, sú to zase na priemyselných ložiskách. Páča sa mi VTBčka, kolesa, respektíve ráfiky, ktoré sú veľmi široké, myslím, že toto sú až 29-ky, 29 mm, čiže dáva to tej gume takú krásnu, širokú formu. Máme tu, teda vpredu máme Vigilante, vzadu máme Trail Boss. Je to také kombo, ktoré pripomína ten môj all-time favorite High Roller a Minion SS. Toto by som povedal, že je trošku, ten Trail Boss je trošku pomalší, ale zase musím povedať, že to drží celkom v poriadku, není tam nejaký problém s tým. Vpredu máme mekučku zmes, čiže tam to drží úplne super. Ďalej, keď si všimneme, keď už som hovoril o tom utesňovaní, tak všetky vstupy na káble, všetky káble sú teda vedené vnútrom rámu. Všetky tie káble sú vlastne utesnené krytkami, ktoré sa dajú meniť. Čiže ja neviem, z nejakého dôvodu by som chcel mať tento kábel na sedlovku niekde vonkajškom, alebo už to je jedno, nechcel by som ho tam mať, čiže kúpim si krytku, ktorá je bez toho výrezu a dá sa to krásne zavrieť, alebo hoci ako bude mať hrubší kábel, tenší kábel, tak sa to dá krásne pomeniť, alebo bude mať DI2, čiže bude mať úplne tenulinké káble, tak aj na tie existujú krytky, ktoré majú úplne len tie tenulinké, čiže zase tam neprichádza k tomu, že by nám tam nejak stekala voda. Čo sa týka jazdných vlastností, tam by som povedal, že ten bike je taký, ako ho ospevujú všade. Čiže na to, že má 130 mm, tak absolútne sa nebojí žiadneho terénu. Smerom dole to je úplne že raketa, to vás nutí zrýchlo. Ten bike ma doslova úplne chcel zabiť, by som povedal, lebo strašne vás núti tým, že tá stavba je taká tuhá, že tá geometria je taká, aká je, tak vás to núti strašne rýchlo dole a už potom je to až nad hranice niekedy toho rajdera, čiže ten bike doslova posúval tie moje hranice z tej mojej komfortnej zóny úplne od prvého momentu, jak som na to nasadol. A tu nastáva prvý problém, a to sú brzdy.
to už som aj písal niekde, že tie brzdy tu sú level TL od SRAMu. Sú to jednopiestikové a sú veľmi slabé. Ich zásluhu na to má aj veľmi malé kotúče, vzadu je 160, to už v dnešnej dobe je strašne málo, vpredu je 180 takisto. Ako vidím to tak, že keby bol rider, čo má 60 kg všeho všudy, tak s pánom Bohom nech ide, ale pre mňa, ja keď vozím statívy, kamery, baterky, neviem čo všetko, tak ja mám dohromady so všetkým tak 100 kg. A to už potom je naozaj o tom, že tým, že ma ten bike jednak nutí ísť rýchlo, čož je dobrá vec, ale potom keď príde k nejakému brzdeniu, tak naozaj brzdím až očami, ušami, všetkým, čo sa dá. Neviem, prečo White tu nedal nejaké guidy alebo niečo, lebo nie je tajomstvo, že White spolupracuje skoro v 95% len so SRAMom, čiže veľmi málo Shimano komponentov používa, ale tak aj guidy sú dobré brzdy, hej. Keby tu boli nejaké štvorpiestíky, vzadu 180, vpredu 203, tak je to najlepší bike, aký som kedy jazdil. Tie brzdy to trochu pokazili, lebo vám to potom trošku uberá confidence, že rozpumpujete to na točkách a potom príde nejaká ostrá zákruta, kde to treba trošku ukrotiť a nejde to, skrátka ten grip tam nie je, tá páčka ide až skoro ku rajdom, čiže škoda tých brzd, ale snáď, keď si niekto kúpi takýto bike, tá cena nie je taká zlá. Tento bike v tejto výbave S stojí asi 3100 eur cca, tam ho neviem, hore dole nejaké drobné. Čiže to by bol asi prvý upgrade, ktorý by som spravil na brzdách. Rúženie mi vôbec nevadilo, že je tu len základný tlmič, ktorý má dve polohy, alebo že vpredu je len Yari. To mi absolútne nevadilo, vpredu úplne skvelé to zvláda. Vzadu tá stavba na druhej strane je robená do takého lineárneho chodenia, čiže tá progresivita je tam veľmi malá, ale to sa dá veľmi rýchlo ošetriť v tlmiči, dá sa tam viac krúžkov a tlmič bude progresívnejší. Ešte možno taká jedna ďalšia výtka je na gripy, ktoré sú wide, ale sú veľmi úzke. Čiže tie by som tiež vymenil za niečo širšie, niečo pohodlnejšie. Tieto mi prišli také dosť úzučké, ak keby pre nejakú ženu alebo pre niekoho. Ja keď s tvojimi labami to chytím, tak sa pomaly dotýkam lakťa. To je asi tak všetko. Inak bike na traili absolútne ticho. Nič nehrká, nič nepíská, kabeláž vnútri úplne tichučko, všetko. Jediné, čo rapka, je zadný orech, ale inak absolútne ticho a veľmi, veľmi, veľmi podarený bajčik. Ešte by som možno spomenul, že je tu ochrana stavby zadnej pred otlčením reťazov priamo už od výrobcu. Môžeme si bajk zvážiť, že koľko to váži. Čiže váhu máme 14,5 kg s mojimi superstar pedálmi, ktoré vážia 0,5 kg cca. Te ma napadlo, že šírka rajdov by mohla byť trochu širšia. Tieto majú 760 mm. Ja normálne vozím 800, čiže bolo to tam cítiť, že je to užšie, ale zase je to trail bike, nie je to enduro, čiže to by sa dalo prepačiť. Aj keď asi by som mať tento bike nastalo, tak by som si asi rajdy vymenil a dal trochu širšie. To je všetko od Bajtu. Nie je toho málo, je to veľmi dobrý bicykel, by som povedal. Cena takisto, nedá sa to hej rovnať s tými, ktoré sú direct sale, ale zase v dnešnej dobe už komponenty hej sú spotrebný materiál. Tam už by som to nepozeral, že niekde je Exovan alebo čo. GX kúpne stačí, Yari stačí. V dnešnej dobe už by som kúkal na ten rám, hej, že či mi sadne ten rám a hlavne vyskúšať si. Bike si treba vyskúšať predtým, ako si ho kúpite. Nie každému sadne a nie každému sa páči takáto geometria. Takisto sa nepáči niekomu štandardná geometria. Čiže treba to vyskúšať a podľa toho sa rozhodnúť. Môžeme si pustiť aj názor Petra, ktorý na tomto bajku jazdil. Čiže on hovorí o ňom toto. Úplne inde ťažisko, strašne to je tvrdé. Do zakrúca mi to zdá, že to ide menej obratne,
ako keby bolo treba ešte viac zatlačiť, aby si to trošku také ešte stále príliš pomalé na to, aby sa to cítilo vo svojej koži. Aj tie skočiky, aj tie dropiky zvláda úplne s prehľadom. Vidlica ešte stále má nejaký svoj limit, takže ešte stále sa dá pritvrdiť. Pritvrdíme. Ide to, pritvrdíme. Ide to do skokov, pekne, ľahučke, to je zatiaľ OK. Zatiaľ sa mi to pozdáva. To máte, čiže asi najuniverzálnejší bike, aký som kedy jazdil, ktorý teda v prípade potreby zvládne aj veľmi, veľmi náročný terén, musím povedať. Aj napriek tomu teda, že to je 130-ka. Tak dúfam, že sa vám tento test páčil. Keby ste mali akékoľvek otázky, tak mi dajte vedieť dolu v komentoch. Dúfam teda, že toto nie je posledný White, ktorý som mal možnosť otestovať, nakoľko táto značka sa mi páči už dávno a je to taká moja srdcovka. Je moderný, predbehol trošku svoju dobu a to sa mi aj na White páči, že posúva tie hranice ďalej a vymýšľa veci, ktoré si dnes myslíme, že ty sa tam zbláznili v tom UK a potom o 2-3 roky všetci to kopírujú, lebo to je dobré. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a subscribnite sa a na budúce sa vidíme snáď s nejakým tiež superbajkom. Čaute.